Budeme si čítať zo slova Božieho text, ktorý je zapísaný v Lukášovi 15. kapitola, 25. až 32. verš. Lukáš 15, 25 až 32. Prosím, postaneme ku čítaniu zo slova Božieho. Starší syn bol na poli. Keď sa vracal a bol už blízko domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a vyzvedal sa, čo sa deje. Sluha odpovedal: vrátil sa tvoj brat. Tvoj otec zabil vykrmené tela, lebo sa vrátil zdravý. Starší syn sa však nahneval a nechcel vojsť, ale otec vyšiel a prehováral ho. On však odpovedal otcovi: pozri, toľko rokov ti slúžim, nikdy som neprestúpil tvoj príkaz a mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, ktorý ti premárnil tvoj majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. Ale otec mu povedal: syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. Ale teraz sa patrí veseliť a radovať, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Toľko čítania Božieho slova. Tak ako Viktor, sa teším dneska, že môžeme s vami byť. Je to veľmi dobré, keď človek nemusí trpieť sám, tak preto dneska som mal veľmi dobrú záležitosť, že Viktor prišiel ku mne, sme strávili a 2 hodiny spolu a sme spolu trpeli zo slovenčiny a krásne to bolo, hej, tak sme dohovorili všetko, to bolo krásne a cítil som veľmi taký dobrý v tom, hej. Tak a ešte lepšie bol, hovoril, že ty perfektne hovoríš po slovensky, ani nepočujem prízvuk, hej, a hovorím, no, je to tak, hej. No, veľmi dobre, tak teším sa. A sme zabudli minulý týždeň povedať, že Klára odišla v pondelok do Spojených štátoch, lebo naša Hanička v úterok mala termín a ešte stále nemáme babetko. Tak, no, stáva sa niekedy, ale veľmi by sme poprosili o modlitbu, lebo už v piatok okolo 4. našho času voda už tekla. A tak Hanička je taká veľmi prírodná, ona nič nechce, umelé. A babetko je otočené hore, ako, že dobre, že hlava je dole, ale nohy, ako nie nohy, ale je otočené. A tak preto asi ešte stále to nejde. Tak prosíme, dneska musia sa rozhodnúť, čo s týmto. Tak boli by sme veľmi radi, keby sme sa spolu s nami modlili. No mám pocit, že po Radkovi a po Peťovi tak ani nemám čo povedať, lebo už kázali, už všetko hovorili. Aj minulý týždeň, aj tento týždeň chcel som zamerať na ten príbeh, čo sme teraz počuli. Radko veľmi dobre to stihol s deťmi, presne tak, o tom dneska budeme aj vám hovoriť, tak dostanete dvakrát aj to, čo dostali deti teraz, ale ja to potrebujem a niekedy trikrát, dovtedy, keď to nepochopím. Ale veľmi často v tom príbehu zameráme najviac na toho mladšieho. Ale ten starší hrával a hráva
aj v cirkvi veľkú rolu. A on takisto je strátený do veľkej miery, ako bol ten mladší. A som hovoril minulý týždeň, že existujú dva typy ľudí, ktorí na hriech v ich živote reagujú inak. A ten druhý, o ktorom budeme dneska hovoriť, je komplikovanejší veľmi. O mnoho. Myslím si, že ho poznáme a mylne predpokladáme, že je s ním všetko v poriadku. Lebo je slušný, veľmi zodpovedný. Či je v zbore, alebo či je v rodine. A samozrejme, nechcem ľudí rozkatulkovať, ale do veľkej miery vidím to už po tých 30 rokoch služby. Vidím, že veľmi často sa umiestníme do miesto jeden z tých dvoch. Viem, že sú aj výnimky. Viem, že si jeden z tých, hej, tak počúvaj, možno nie si, možno si práve tam, kde je ten starší. Jeho príbeh sa začína na poli. Práve kde by mal začať, lebo je zodpovedný. Vždy je tam, kde by mal byť. Robí všetko, čo by mal. Toto dieťa je väčšinou dobré učí, nemusíme sa o neho skoro vôbec starať, poslušný je. Udržiava v izbe poriadok, z toho sme nadšení. Je poslušný a zodpovedný a často ho používame ako príklad. Prečo nie si ako tvoj brat Hviezdoslav? Pozri, aký je poslušný. A ho používame často. A zdá sa nám, že je s ním všetko v poriadku, máme ho veľmi radi, vyžaduje od nás málo. Je slušný a sme na neho hrdí, lebo nám robí v očiach iných dobrý dojem. No samozrejme, nehovorím, že každé poslušne dieťa to robí zle. Dieťa by mal byť poslušné, zodpovedné, učiť sa dodržiavať poriadok na izbe. Tak to sú dôležité veci. Ale niekedy to dieťa robí všetko, aby získalo priazeň a vytvorilo identitu slušného človeka. A preto nemáme predpokladať, že je u neho všetko v poriadku. Výchova aj v živote takého je zamerané na to, aby sme získali jeho srdce. Nie aby len posluchol. Sme o tom hovorili minulý týždeň takisto. Zámer výchovy je, aby sme získali jeho srdca a priviedli ho k Pánovi. Lebo aj ten poslušný je hriešný. Možno robí všetko, čo robí, len aby robil nejaký dojem, alebo aby mal pokoj, je šikovnejší. Rád strávi čas sám na izbe. A práve preto je taký, aký je, aby sme mu dali pokoj. Ale popri tom jeho srdce je ďaleko. A naša úloha pri výchove je, aby sme získali jeho srdce a ho priviedli k Pánovi. Zistujeme stav srdca toho syna, staršieho, podľa reakcie na návrat svojho brata. A chcem trošku o tom hovoriť, lebo ja si myslím, že pre nás všetkých do nejakej miery je to niečo známe. Či s našimi deťmi, alebo možno aj u nás v zbore. Keď na poli počuje hudbu,
On je taký zodpovedný, že ani nejde zistiť, čo sa deje. Zavolá si jedného zo sluchov a vyzdával sa, čo sa deje. Ja si myslím, že už vedel. Určite už vedel. Ak hostina už začala, tak určite vedel. Prečo tam nebol? Už to vedel, že sa vrátil ten brat jeho svoj. A už začala hostina, práve preto počul hudbu. Ale ani nechcel tam ísť. On hľadal spoločníka, hej, že chcel od toho slucha počuť niečo. A ten sluha odpovedal, prišiel tvoj brat. Tvoj otec zabil vykrmené tela, lebo sa vrátil zdravý. No a v tom momente vidíme stav jeho srdca. Zistujeme, ak jeho skutočný postoj toho poslušného, lebo ten sa nahneval a nechcel vojsť. Predstav si, ten poslušný, ten zodpovedný, ten, ktorý bol na poli, kde by mal byť, sa nahneval. Je deň radosti a on sa nahneval a nechce vojsť. Na poli špuli ústa, to som sa naučil tento týždeň, hej. Už som vedel, ale nevedel som po slovensky, hej, tak. Lebo ja špuli ústam, takisto aj ja, hej. Na poli špuli ústa a nemal vôbec súcit pre toho hriešníka. Aha, o to ide. O to ide. Milosť naštve zákonníka. Práve preto sa nahneval. Lebo ten mladší brat potreboval milosť. Keď starší brat alebo zákonník sa stretne milosť v živote druhého, nevie sa ani s tým stotožniť. Ukáže to pyšným hnevom. No vidíme to v životoch našich detí. Ten poslušný a obľúbený zrazu zo žiarlivosťou a hnevom reaguje na úspech druhého. Ja to opakujem aj kvôli slovenčiny, ale aj aby sme nezabudli, nemeškali to. Vidíme to aj v životoch našich detí. Ten poslušný a obľúbený zrazu so žiarlivosťou a hnevom reaguje na úspech druhého. A prekvapení sa snažíme čím skôr ho upokojiť. Prepáčime mu to, povieme, že niečo aj jemu dáme, lebo je poslušný. A o to nejde. Ide o to, že ten sa nahneval žiarlivosťou. A tým budujeme v dieťati pýchu a sebeckosť a sebaspravodlivosť. Ja som to videl veľmi často pri výchove s našimi deťmi, lebo my chceme pokoj, stále chceme pokoj ako rodičia. Robíme všetko možné, aby bol pokoj. Poznáte to, nie? Práve preto tie sukriky. To nejde o výchovy, to ide o pokoj. A my to robíme. Aj v momente, kedy vidíme niečo choré v srdci toho dieťa. A práve opačne reagujeme a hovoríme, že aj tebe niečo dám. Hej. Poznáme to dieťa.
sme ho vychovávali. Možno si na neho pozeral ráno v zrkadle, lebo vyrástol, nie? To dieťa. Ten chlapec, čo posluchol len, aby dostal ďalší cukrík, sa stal dospelým a teraz si myslí, že ešte stále si zaslúži cukríky viacej. Viac než ten hriešný. A keď vidí, že napriek hriechu a zlyhávaniu niekto dostane to, čo by veľmi rád dostal aj sám, je žiarlivý a naštvaný. Možno ešte horšie je to, že ani by to neskutočne nechcel, ale že nechce, aby ten druhý to dostal. Prečo on dostal? Určite nezaslúži to. Ako rado hovoril dieťom, tak je niekedy sme z toho naštvatí. Vidíme, že Boh požehná, dáva niekomu inému niečo, čo mne nedal. A stále hovorím, že Pane, čo ti je? Pravidelne chodím do kostola. Pravidelne toto robím. Čo ti je? Myslí si, že ten hriešník si vôbec nezaslúži Božiu priazeň, lebo je taký, alebo onaký, alebo robil toto, alebo ono. A v konečnom dôsledku nastojí na Boha, Bože, to nie je fér, to nie je spravodlivo, to nie je fér. To nie je spravodlivé. Ja si myslím, že Ježišovi toto posolstvo bol veľmi, veľmi dôležité, veľmi vážne, lebo o tom hovoril aj inými príbehmi a poprosím, aby rado prišiel a prečítal teraz druhý príbeh o tom istom, ale v inom kontexte. Tento text je zapísaný v Matúšovi, 20. kapitola, 1. až 16. verš. Lebo nebeské kráľovstvo sa podobá hospodárovi, ktorý vyšiel na úsvite najaci robotníkov do vinice. Dohodol sa s robotníkmi, že za denár na deň a poslal ich do svojej vinice. Keď vyšiel okolo 3. hodiny, videl iných postávať na námestí a povedal im, choďte aj vy do mojej vinice a dám vám, čo bude spravodlivé. A oni šli. Znova vyšiel okolo 6. a 9. hodine a urobil tak isto. Keď vyšiel okolo 11. a našiel iných postávať, povedal im, čo tu stojíte celý deň a zaháľate? Povedali mu, keď nás nikto nenajal, hovorí im, choďte aj vy do vinice. Keď sa zvečerilo, povedal majiteľ vinice svojmu správcovi, zavolaj robotníkov a vyplať im mzdu, všetkým od posledných až po prvých. Keď prišli tí, čo boli najatí o 11. dostali po denári. Tí, čo prišli prví, mysleli si, že dostanú viac. No aj oni dostali po denári. Vzali ho, ale reptali proti hospodárovi. Títo poslední pracovali jedinú hodinu, ale ty si ich postavil naroveň nám, čo sme znášali bremeno a horúčavu dňa. On však povedal jednému z nich, priateľu, nekrídim ti, nedohodol si sa so mnou za denár.
Vezmi, čo je tvoje a choď. Jak však chcem tomuto poslednému dať toľko, koľko tebe. Nemám azda právo urobiť so svojím, čo chcem? Alebo zazeráš na mňa, že som dobrý? Tak budú poslední prvými a prví poslednými. No, viem si predstaviť, že ten starší brat bol jeden z tých, ktorý bol prvý tam. On bol medzi nimi. On bol zodpovedný. Určite. Pôjdem zrazu. A keď tento príbeh počuješ, čo v tebe vyprovokuje? Ako na to reaguješ? Je to zaujímavý príbeh, veľmi. Určite Ježiš to hovoril, aby vyprovokoval. Je to o mnoho ľahšie po anglicky. Provoke. Tak, to je ono, hej. Stotožníš sa hneď, počúvajte, stotožníš sa hneď s tými, ktorí išli skôr, alebo s tými, ktorí prišli neskôr. Lebo podľa toho vidíš stav svojho srdca. Tí, ktorí išli a celý deň namáhali a v horúčave a dostali rovnako ako tí, ktorí úplne na záver prišli. No zdá sa, že ten príbeh je nefér. A je. Je veľmi nefér. Lebo ten príbeh je o milosti a milosť nie je fér. Nikto nezaslúži nič. Ani tí, ktorí išli hneď ráno, ani tí, ktorí prišli úplne na záver. Všetko bolo z milosti. Ak tento príbeh vo mne vyvolá radosť a vďačnosť, tak chápem osobne, ako si ani ja nič nezaslúžim. Ale milosťou ma našiel Pán. Ak vo mne vyprovokuje napätie a hnev, možno niečo nie je celkom v poriadku a ako ten starší brat stojím vonku naštvaný. My vidíme to u našich detí, občas to vidíme aj u nás samých. Ten starší brat nešiel dovnútra ani z úcty k otcovi. Minimálne kvôli otcovi by mal tam ísť a nerobil to. On bol síce poslušný a správny, keď sa oplatilo a bolo v jeho prospechu. Ale chýbalo mu niečo v jeho srdci voči otcovi. A to postupne ešte viac prejaví. Ako reagoval potom ten otec? Sme o tom hovorili minulý týždeň, ako reagoval ten otec s tým mladším synom. Zaujímavé veľmi, že veľmi inak reagoval teraz ten istý otec s tým starším. Išiel hneď k nemu. Pamätáte si, že ten otec, ten istý, minulý týždeň nešiel. Dovolil, aby ten mladší odišiel. Vedel, že on musí tam ísť. On musel sám na to prísť. On musel sám dostať do klieve. A ten otec, milujúci, dobrý, dovolil. Ale s týmto je to inak. Lebo ten je poslušný, ten je dobrý. On pozná veršiky na spameť. Robí všetko veľmi dobré. A hneď ten otec k nemu išiel.
zľutoval sa nad ním a pokúsil sa ho ku sebe pritiahnuť. Zákonníkom chýbajú vzťahy. Robia všetko správne pre seba a pre svoje meno. Sú hrdí na to, že majú všetko v poriadku a pod kontrolou, ale chýbajú im hlboké, zmysluplné, láskavé vzťahy. Je to aj tým, že ostatní neradia tráviť čas so zákonníkom. To poznáme my všetci. Ale je to aj tým, že vzťah vyžaduje lásku a obetavosť. Ale zákonník si to nemôže dovoliť, lebo u lásky strátiš kontrolu. A v obetavosti môžeš byť neužitý, zneužitý a zákonník to nedovolí. Musí mať všetko pod kontrolom. Zákonník alebo moralista, človek, ktorý si svojou morálkou a dobrým správaním vybuduje identitu a hodnotu, hlboké vzťahy zraniteľnosti sú mu ťažké, veľmi ťažké. Lebo nemôže si dovoliť, aby ľudia o ňom zistili pravdu. Niekedy poslušnosť a poriadku je len fasáda. A skutočnosť je niečo iné. A práve preto nemôže dovoliť, aby ľudia do hĺbky svojho života dostali. Lebo by na to prišli. Že by zistili pravdu, že nie je skutočne tým, čím sa tvári, tak radšej zostáva na poli poslušný. Ale v realite je oddelený a izolovaný. Chýba mu niečo veľmi vážne. A ako dieťa sa pekne ticho hrá a zdá sa nám, že je najlepší, ale je oddelený od teba a jeho srdce si ešte stále nedostal. No a práve preto ten otec išiel za ním na pole a prehováral. Rohaček to preložil, prosil. On tam bol niečo citové, prehováral, veľmi emotívne, komunikoval prijatie a túžbu, aby zapojil a s ostatnými radoval. Nechcel ho tam nechať, nepovedal, že no fajn, ak nechceš byť s nami, tak zostaň na poli. Čo ty? Nie. On prišiel a prehováral a prosil. Znamenalo to, že musel zmeniť aj svoj plán ten otec. Hostina už začala, on musel odísť. Ale hnevom neodišiel. Z láskou prišiel k tomu synovi. Tá hostina bola prerušená. Ale nevidíme, že v hneve napomínal alebo manipuloval, ale prehováral a prosil, aby zmenil názor a postoj toho staršieho syna. No samozrejme, keď vychovávame deti, aj malé deti, niekedy je treba premiesniť, niekedy je treba, aby sme niečo robili, ale ja si myslím, že hlavne ide o to, aby sme venovali dosť času na to, aby sme získali srdce. Lebo veľmi často chceme len pokoj alebo poslušnosť. A my vieme, ako to dostať. My vieme, ako manipulovať alebo hroziť, aby robili to, čo chceme. A popri tom nedostaneme to srdce.
a ho neprivedieme k Ježišovi. Len dostaneme poslušnosť. No, ten otec bol obvinený neprávom. Dosť kruté reagoval ten starší syn. Moralisti sú zaslepení tým, čo konajú. Robia všetko podstatné. Byť správny a vnímať správne je pre nich najdôležitejšia. A preto žijú stále s pocitom, že si zaslúži viac. Lebo sú poslušnejší a výkonnejší. Tak samozrejme slúžia si viac. Myslia si, že sú lepší než ostatní. Wow. Možno by sme to nevyslovili, by sme to nehovorili, ale hlboko v sebe si myslíme, som lepší než ten. Syn reagoval, toľko rokov ti slúžim, nevidíš, čo robím? Som verný, som poslušný, toľko rokov ti slúžim, nikdy som neprepustil tvoj príkaz. Aha, wow, je zaslepený, celkom. Moralisti a zákonníci sú celkom zaslepení a si myslia, že sú lepší ako ostatní. Prišiel raz skutočný človek, tento príbeh nebol ako príbeh, ktorý Ježiš len hovoril, ale stalo sa raz, že prišiel istý popredný muž a ho opýtal, učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som sa stal dedičom večného života? A Ježiš mu povedal, prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. Poznáš prikázania, necudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť, cti svojho otca a svoju matku. A ten mladenec však odpovedal, toto všetko som zachovával od mladosti. Ja som veľmi dobrý člen zboru. Všetko robím správne. Keď to Ježiš počul, povedal mu, a ešte jedno ti chýba. Predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi, potom príď a nasleduj ma. Omylom niekedy hovoríme, že tým, že predal, alebo že by predal veci, získal by spasenie. O to nejde vôbec. Ide o niečo iné, lebo keď to počul, veľmi sa zarmútil, lebo bol nesmierne bohatý. Vidíte, Ježiš od toho mladenca poslušnosť nechcel. On nechcel poslušnosť. Chcel jeho srdce. Lebo vedel, že jeho srdce vlastní peniaze. Tak preto hovoril, že predaj všetko. Lebo jeho srdce chcel. Poď ku mne všetci, ktorí sú ktoré sa namáhate a ste preťažení a ja vám dám odpočinok. Ten otec srdce toho staršieho syna hľadal a hovoril, že poď už dovnútra, prestaň, čo robíš stále, aby si vytvoril nejaké meno, alebo povesť, púď ku mne. Poď to vnútra. Ale to ťažko počuje, lebo moralista nie je nikdy spokojný.
ani s inými, ani so sebou. Nikdy mu nie je dosť. Stáva sa otrokom toho a myslí si, že nikdy nedostane, čo mu patrí. A práve toto hovoril. Aj mne si nikdy nedal ani kozliatko. Si mi nič nedal, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. To je postoj takého syna. Zaslúžim viac. A si robil tomu hriešnikovi ešte viac. Tak čo ti je? Páči sa mi odpoveď otca. On hovoril, syn môj, to je krásne. Syn môj, ty si môj. Mám ťa rád. Si stále so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. Všetko. Starám sa o tebe. Nič ti nechýba. Milujem ťa. Čo viac môžem robiť? No, ale nikdy takému nie dosť. Lebo jeho srdce je prevrátené. Milujúci otec mu ponúkol niečo viac. Nepovedal, že no, dobre, tak ak prídeš, spravím aj tebe hostinu. Dobre? Tak príď dovnútra. Chceš aj ty hostinu? Tak ja ti spravím. To nehovoril vôbec. On len pripomenul tú realitu. A realita je, že všetko, čo mám, je aj tvoj. Starám sa o tebe. Ja si myslím, že veľmi často u nás ako moralisti, zákonníci, my máme taký rozhovor s Bohom. A Boh popri tom hovorí, že syn môj, raduj so mnou, lebo tvoj brat, hriešnik, prišiel domov. Všetko, čo mám, je tvoje. Prečo si myslíš, že držím, že nedoprajem ti niečo dobré. Si môj. Všetko, čo mám, je tvoj. Ten otec komunikoval mu lásku a prijatie. Aj tebe, náš milujúci otec, komunikuje. Už dosť námahy, už dosť, prestaň. Príď ku mne. Vy, ktorí sa námahate a ste preťažení a ja vám dám odpočinúť. Starám sa o tebe. Všetko, čo mám, je tvoje. A keď sú naše deti žiadlivé a nevďačné, tak urobíme chybu, keď obrátim pozornosť na nich. Budujeme tým práve v nich to, čo ich zničí. Lebo v tom momente potrebujú realitu. A ten otec hovorí, tento deň, syn môj, nie je o tebe. Je to o tvojom bratovi. Poď s nami, raduj spolu s nami. A pre dobrotivosť a lásku otca, ten syn ho považuje za hlúpeho a vyčítá mu. No, keď prišiel ten tvoj syn, aha, wow, ktorý ti premarnil tvoj majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. Aha, tvoj syn, zákonník, moralista, oddeluje od ostatných, lebo sa považuje za lepšieho. Ja nechcem byť takým. Pozri, čo robil. Pozri, ako býva. On dostane to, čo má, lebo on nezaslúži to. On veľmi veľa predpokladal a súdil. Premárnil tvoj majetok s neviestkami. Ako to vedel? On to nevedel.
On predpokladal, že to robil, ale on by mal to vedieť. Viete prečo? Lebo v tej kultúre, v takom prípade, ten starší brat mal zodpovednosť ísť a hľadať toho mladého. Ale nerobil to. Lebo jeho zámer, jeho pozornosť bol na seba. A staral sa o sebe. A tým pádom tú situáciu s bratom totálne sa vyhnul. Strátil možnosť. Bol zaslepený svojou spravodlivosťou. A považoval milosrdečného otca za blázna. Ale ten milujúci otec snažil sa ďalej získať srdce syna. Nebol urazený, ani neodišiel nahnevaný. Hovoril mu nežné a láskové pravdu. Hovoril, syn môj, ty si stále so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. Ale teraz, počúvaj, teraz sa patrí veseliť a radovať. Lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Synček, mám ťa veľmi rád, ale všetko sa netočí len okolo teba. Potreboval to počuť. My niekedy potrebujeme to počuť. Myslíme si, že všetko sa okolo nás točí. Niekedy je nám ťažko povedať pravdu. Niekedy je nám ťažko spraviť čiaru a byť dôsledný. Žiaľ, často máme také typy obľúbené. A preto ho napomenúť je nám ťažké. Také deti, aj ľudia sú na poli a robia poslušní, čo by mali robiť. Chodia do zboru, naučia sa veršiky, ticho a dlho sedia, keď kázeň je dlhý. Sme na nich hrdí. Ale srdce od otca majú ďaleko. Ďaleko majú. A nikto to nevie, okrem toho človeka. On vie, kde má srdce. A Bohu je jedno, kam chodím, aké verše poznám, ak moje srdce je ďaleko od neho. On chce moje srdce. On chce, aby som prišiel ku nemu, aby som radoval, aby som zažil hostinu v jeho prítomnosti. To chce najviac. S Klárou máme kamarátku, oni zažili ťažké také veci aj s deťmi. Majú jedného syna, oni boli misionári v Tajsku. Sa vrátili vtedy, keď my sme sa vrátili do štátoch a deti zažili veľmi podobné veci, ten návrat a tak ďalej. No a ten najstarší syn je dodnes v takom zlom stave, veľmi, veľmi zlom. A je to ťažké. Tá mama raz Kláre hovorila, že prečo som nemohla mať radšej toho staršieho syna? Prečo mám toho mladšieho syna? Lebo aspoň by sa choval slušne, ale hanbím sa, že môj syn sa chová, ako sa chová. A to poznáme. Máme rady tých starších synov. No, možno ani nevieš, či máš staršieho syna, ale to dieťa ti potom ukáže uzavreté srdce a hnev voči milosti druhých. Neprispôsobuj sa mu, lebo sa viac a viac jeho srdce
za tvrdý. Stává sa zákonníkom a zákonníci zvyknú iných zabiať. Klebetami, obvineniami, hnevom a hlavne v zbore, ako Peťo hovoril. Strelíme, lebo sme lepší ako toho druhého. A zrazu tento príbeh skončí. To je zaujímavé. Išiel ten starší chlapec do dnu? To nevieme. Pokoril sa a svojho slabšieho brata prijal? Ježiš vtedy nedokončil príbeh. Ale v skutočnom živote Ježiša vieme, ako skončil ten príbeh. My vieme. Naštvaný a žiadlivý išiel ten starší brat dovnútra a toho milujúceho otca zabil. Na drevený kríž ho priklincoval a hrdý na seba ďalej žil svoj poslušný život, zaslepený a bez súcitu. Títo synovia sa tvária svätí, ale ich srdcia sú prevratené a otca nemilujú. Sedia vedľa teba v zhromaždení, dokonca niekedy sedia na mojom mieste. Lebo pravda je, že ja, to som ja. Ja som bol v tom zástupe. Kričal som s ľuďmi, preč s ním, ukrížuj ho. Bolo môj hriech. Bol môj postoj, čo ukrížoval Krista. A ten milujúci otec prichádza ku mne aj ku tebe a prihovára sa, poď dovnútra, poď už dovnútra. Raduj sa s nami. Teba chcem, teba. Nie tvoj poslušnosť, teba chcem. Lebo keď keď má moje srdce, tak poslušnosť bude. Ale správne poslušnosť, čisté poslušnosť. Milosť mám pre všetkých, aj pre teba. A nám všetkým hovorí, už nezostaň ani v ďalekej krajine v chlieve, ani blízko poslušný na poli. Nezostaň tam. Poď ku mne, lebo v mojej prítomnosti je plnosť radosti. Veríš tomu? Ježiš sa pýta. Naozaj veríš? Tak pomodlíme sa. Pane, ja viem, že tento príbeh je niečo veľmi blízko mne. Vidím seba v tom príbehu, Pane. Hovor ku nám, otvor nám oči, Pane, sme zaslepení. Zmeň nás. Získaj, prosím ťa, naše srdce. Lebo v tvojej prítomnosti je plnosť radosti, je odpustenie, je vyčistenie, je všetko, čo do hĺbky potrebujeme. A ten mladší brat na to prišiel v chlieve, lebo bol na dne, ale tí staršia bratia ťažko na to prídu, lebo často boli vychovované, zaslepené. Tak, Pane, pomôž nám, prosím ťa, potrebujeme ťa.
Otvor nám oči, nech vidíme svojho milujúceho Otca, ktorý nás príjme z milosti. A sme za to veľmi vďační. Amen.